Všetko to začalo, keď som išiel zo strednej na výšku. Mal som rozbehnutých viacero šialených projektov, ale tento je doposiaľ ten najväčší a najnebezpečnejší. Naozaj najväčšia výzva pre mňa a vedel som, že sa budem na to musieť poriadne pripraviť krok za krokom, pretože tuto tak nefunguje, musíš sa štverať, liepať, musíš si to vybojovať a častokrát prídeš a je pred tebou proste stena. Ja som už od malička trávil v týchto miestach veľa času s rodinou, sám alebo s kamarátmi a prišiel takýto cieľ, je to hlavne sloboda, keď sa pozriem na tie hory z toho vrcholu odosobnenými očami, ako keby som ani nebol z tohto sveta, je to nádhera. Vždy ma to zničí a si hovorím, že prečo tu nechodím častejšie. Ten motív je byť v tom prostredí a splniť si detský sen. Mojím cieľom je vystúpiť na 50 najvyšších hôr Slovenskej republiky, z ktorých 21 je prístupných turistickou cestou. Na všetky ostatné musíme liesť. A dnes idem dať odľudnené západné Tatry Jakubínu. Ideme na to. Medveďov tu je všade. Už som ich tu pár aj postretával v živote v týchto končinách. Na druhej strane tohoto kopcu. Slovensko je nádherné, ale jedna časť mne veľmi pripomína ako keby taký Nový Zéland a je to časť západné Tatry. Takže tak, takýto pohľadík do doliny. Krásna, wow. Všímam si, že turistické značenie západných Tatier je také, že na každú horu vedú väčšinou 3 cesty. Dve také, že celý čas sú v pohode, úplne mierny sklon a na konci také, že ideš bomby proste po stene. Alebo je potom taká cesta ešte jedna, že predrsných a tá väčšinou vedie presne, že rovno. Presne za tým cieľom, žiadnymi obchádzkami nič. Wow. Takže je to... Dobre. Je to tu také, no. Stále je po zelenej značke. Držím také tempo, aby som sa vyhol hnačke. Vystúpal 1000 výškových metrov hore, ale ešte asi ďalšie 4 km. Takýmto chodníčkom ja idem. Fakt. Ty kokos. Dáme, že takto. Oranžové, wow. Fakt najlepšie obdobie na to ísť do západných Tatier, pretože to tu vyzerá, jak naozaj je to taký Nový Zéland na Slovensku. Dobre mať kompas. Proste keď vieš, ako je orientovaný tvoj smer, keď ja idem na sever, takže rovno tade. Ešte mi chýba nejakých 250 výškových metrov, takže viem, že musím teraz toto zostúpať. Toto je také pekné, škoda, že žiaden výhľad, to mi je ľúto, tá tráva je oranžová, tuto červená, to je naložené. Aj také dni sú, treba s tým rátať, bez mapy, ideme. Zelená značka vedie. Čo som si nezobral, som snáď úplne mimo. Roklina jak svinia. Tam niekde vrchol vzadu. Je to psychicky náročné v týchto podmienkach. A perem do kopca. Akože fakt rúbem tu, jak státočný. Nie je možné, ak je to nekonečné, to je fakt jak Kung Fu Panda, kámo. Je to tam! Som na Jakubíne. Oj, Jakubína. Áno, Jakubína. Zráža sa mi tá vlhkosť na chlpoch. A moja úloha, chcel som sa vrátiť tou istou cestou naspäť, ale pôjdem na druhú stranu, ešte sa napojiť na červenú a dúfam, že tam nebude takáto smotana. Takže je to tam, ďalšia hora. 50 najvyšších hôr na Slovensku, ďalšia hora zapísaná.
Jakubinka. Mám iba toľko vody, ale ešte dúfam, že vydržíme. Pripíšem si ju na konto, až keď sa odtiaľto dostanem dole. Tak sa živý a zdravý domov vždy. Medvedie lajno. Jo, ale ďalšia hora, mám radosť. Ak chcete vedieť, že koľko ich už mám, tak ma sledujte na Instagrame v tomto výbere, projekt 50. Tam dávam video report z každej hory, takže tam zistíte,